Jo, čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a v dnešnom videu sme tu opäť v druhom diele v našej sérii Minecraft, proste séria z Minecraftu Let's Play. No a v minulom diele sme začali staviať domček, samozrejme, že som ho nedostavial, jak inak. Ale v dnešnom videu nebudeme ho dostavovať, lebo ja neviem proste, ne? Blížia sa Vianoce a chcel som urobiť nejaký takýto vianočný špeciál, tak som sa rozhodol, že niečo postavíme. A teraz sa ma spýtate, že roky, ale aký, samozrejme, ne? No, to som nedomyslel. What? Ale mal som taký nápad, že by sme tu na týchto horách niečo postavili. Neviem, nejakú, ja neviem, ovcu. A ešte v offscreene bol tam v savane, čo sme minule našli pre nejaké saplingy, takže tu máme jeden už vyrastený a taktiež som našiel aj železo, to mám asi v čestke. Tu je, vykraftil som aj čestku. No ale my ideme niečo tam postaviť, lenže bude noc za chvíľu, to je jedno. Ale mňa napadlo, čo keby sme tam urobili nejakú snehuliačiu vesnicu. Proste naťažili by sme si sneh, pumpkiny tu máme, nožnice si vykraftím, už mám iron. A proste by sme tam vytvorili nejakých snehuliakov a proste by sme tam urobili nejakú tú vesničku, takže môžeme sa pustiť do toho, len potrebujem vlnu. Nie, že by som jej mal málo, to samozrejme nie, ale proste vlnu potrebujem a potrebujem aj jedlo. Ovečka, mám ťa. To by som mal asi strihnúť, čo? To je jedno, my ideme... Čo ideme robiť? Slnko je ešte vysoko. My ideme s lopatkou naťažiť nejaký sneh a tentokrát sa nenachytám. Tu je powder snow. Čo to je? To je nejaká jaskyňa. To necháme tak, teraz nám to je úplne jedno. Ideme ešte naťažiť tie kvice. Vidíte, máme ich veľmi veľa, takže snehuliakov máme postarané. Neviem, prečo by sme nemali. Ja neviem, čo ma to vôbec napadlo. Ja som ani nerozmýšľal nad tým, že čo vlastne mám robiť v tomto videu. Ale dačo si tu vymyslíme, veď sranda musí byť, jak sa hovorí. Neviem, či to takedy takto povedal, ale to je jedno. Ale neviem, treba nám aj drevo. Treba nám sekeru. No. Tu je najmudrejší nápad asi teraz. V ďalšom diele dokončíme tento dom, len teraz máme iné záležitosti. Dobré drevo mám. V podstate vykraftíme si nožnice, štít si urobíme neskôr. A ešte potrebujeme sekeru, takže potrebujeme vykraftiť stick. Tak. A no ešte nie je, čo ma prekvapilo. Ale bude, tak idem ešte rýchlo naťažiť nejaké tie tekvice. Takých 6 snehuliakov by mohlo stačiť. Pre začiatok. Možno, že ja ju tam budem ešte potom neskôr nejako upravovať, ja neviem, čo vlastne. Ja som si to nejako neplánoval, aby nám bolo jasné. Krava, ja som ovce iba. Kebyže to sú ovce, tak je to najlepšie. Slepka, jak som videl bielu, myslel som, že mám už ovcu zase. Minulý diel sme mali problém s nájdením ovci, teraz mám 6 vln. 6. Tak, ale môžeme? Dobré ráno, som sa bagul do čestky ako inak a my sa môžeme pustiť do toho. Aj strom nám vyrastol. Jedno šťastie za druhým. Ovečka, ahoj, pohľadkám ťa. Poď sem. Vyčula sa nám sekera, ale iba kamena. Ale chcel som povedať, že si naťažíme drevo, ale ovečka ma rozptýlila. Tak si naťažíme aj drevo. Tak, jeden strom by mal stačiť. Brezového dreva máme málo, ale to teraz
Budeme riešiť neskôr, možno vo skrine po nejaké dojdem. Ako nemáme máme málo brezového dreva, ale nemáme ani saplingy. Tak to je trošku problém, ale my ideme už na to. Ideme si naťažiť nejaký sneh. OK, takže niečo málo som naťažil. Niečo ma hitlo. No to asi nie. Mal som pocit, že ma niečo hitlo, to je jedno. My ideme... Čo to ideme? Joj, stavať vesnicu. No a keď na to pozerám, tak to drevo nám 100% nevystačí, takže ja idem naťažiť ešte ďalší strom. Myslím. A chcelo by to urobiť tu nejaké schody do tej vesničky. Takže ja si zajdem vykraftiť schody. Schody, Didi. Tak, kde mám schody? Tu sú schody. Keď na to pozerám, tak mi to nestačí. Robíme slabý. Rovno všetko, ja si pôjdem naťažiť vo skrine ešte nejaké možno. Tak, ale my môžeme ísť na stavbu, toto video bude dlhé. 7 minút a ja som nezačal stavať, vieš čo, ja tu toľko vecí vystrihnem ešte. Tak, tu cez Powder Snow to nechcem, takže... Ja sa idem najprv pozrieť, kde je také geniálne miesto na tú stavbu. Pozor na Powder Snow, aby tu nebol. Tak, ja si myslím, že tu je to... Nie, to je normálny sneh. Ja si myslím, že táto plošinka je dobrá na to. Takže tu by som to postavil. OK, takže ideme stavať schody do tejto vesničky. O, ja tu vyplýtvam toľko dreva. Tak. Som zvedel, akože to je Powder Snow. Tak. Tak. Ja to strihnem. Hoši, ja si tu len tak stavím a tam sa mi spavne Wandering Trader. Klasika. Tak. Skočíme do Powder Snow. Aspoň k niečomu je užitočný. Tak a ja si idem vykraftiť rebríky a dokonca bude noc. A toto video mi zabere toľko času. A ešte to editovanie, to ani nechcem vedieť, jak dlho. Áno, viem, mám editora. Pardon, ale... Proste chcem to vydať čo najskôr. No teda na Vianoce. Ale ja sa najem a pôjdeme spať. Spať. OK, hoši, ja som prišiel ešte pozdraviť Wandering Tradera. Čau. Zdravím ťa. Keď neviete, v minulej sérii ja som urobil taký dom pre tohto Wandering Tradera, lebo prečo nie? Samozrejme, bez zvuku som to robil. Nebudú naštvaní, že takto rozprávam. No... To by mohlo vystačiť toľko rebríkov. Poď ten Powder Snow. Ten vyriešim. Tak. Tak. A samozrejme, že mne to nevystačilo jeden. Tak počkajte, idem ešte vykraftiť. Zabehnem si do domu. OK, hoši, tak máme tu takúto cestičku cez rebrík. A potom ešte tu máme takto cestičku, ktorá vedie až sem, kde postavíme tú vesnicu. Ale bude nám treba teraz... kebyže viem, jak sa to volá. Zabradle, alebo ja neviem, Proste ja to vykraftím a uvidíte. Toto, jak sa to volá, Oak Fence. Tak ľudia, ešte som tu spravil takúto cestičku. Tak nie je to nejaký zázrak, ale dačo aspoň. A my tu teda ideme postaviť klietku, kde vlastne budú tí snowmeni. Neviem, chcel by som tu spraviť nejaký ten domček, takže spravíme takú väčšiu bránku, lenže toto tu musíme odkopať, tento snow, a našiel som Powder Snow, jupi. Všetci sme ho chceli a hneď vidím, že mi to nevystačí.
Tak, tu si nechám takto jeden blok. Tak. A jasné, mne to nevystačí, no tak zajdem si vykraftiť ďalšie. Ja zajdem len vykraftiť fence a mne sa tu spavnú kozy. Tu je jedna a tam je ešte jedna hore. Tam je trochu vidno. Tak, ale my ideme dokončiť tú ohradu. Áno, hneď prvý fence položím zle. Ja sa musím nájsť. Mám malo. Hangru. Tak. Tak, tak. Tak, ešte tu, lebo tu môžu skočiť monstra. Tak, a tu ešte môžeme takto dať. No a myslím, že tu máme v pohode. Bum, bum, bum. Dobre, nemusel som až 4, ale... Jasné! Ono mi to... Tak, jeden mi zvyšil. To mi bude na snehuliakov. Sa potrebujem zbaviť tých snehových guľí. Počkajte, ja si vykraftím crafting. Tak. Tak. Pôjdeme vonku, dáme si sem von. Tak. Čestku potrebujem na to, na ten sneh. Ja nemám drevo? Hej, what? No, tak idem ešte nejaké naťažiť. Aha, vyrastol mi dokonca strom. Jasne, spadol som. Vyrastol mi to strom, som chcel povedať. Tak, tak. Prekopeme sa k nemu. Tak. Jo. A môžeme ísť naspäť. Nemám. Tak. A chceme čestku. Tu je čestka. Tak, tak, tak. Tak. Bum, bum. A sem dáme všetken sneh, čo môžeme, ja neviem, jak sa to hovorí. Tak. Tak, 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 tak. Tak. OK. Ne, počkajte, 16 si u seba nechám. A ja som sa zľakol, čo to je, a to je koza. No a my im tu ideme postaviť nejaké baráček, že samozrejme nemáme drevo, no takže idem zase naťažiť. Ako inak proste. OK ľudia, tak máme tu stavebný materiál. No a ja sa najprv najem, pretože už zase nemám hunger bar. Tak a ja som to postavil tu asi takto. Nechcem tu nič extra. Tak a toto zničím. Krompáčom, áno, krompáčom. Výborne, aj po tamto idem, lebo to potrebujem, presne mi to vychádza. Takže... Hej, jasné, už aj na crafting mi nasnežilo. Počkaj, raz, dva, tri. Tuto dáme. Jo, ono to nejde takto položiť. Tak. Teraz sa idem vystavať trošku vyššie. Tak. Ideme tu postaviť nejaký ten prístrešok. Tak. Prečo? Prečo to nejde zničiť normálne? Haló. Tak. Tak, tak, tak. Tak. Bum a... Tak
Tak to zopakujeme ešte raz. Hopa. Hop. Tu si to nevšimajte, tu nič nebolo. To zničím. Tak. A. Jasné. Dobre, na tejto strane to nie je. Takže my to sem dáme. Opa, no. Myslím si, že to nevyzerá najhoršie. Možno ešte to takto dať. Ja fakt nie som nejaký inžinier. Na to by som si sem musel pozvať niekoho. Ale na to teraz nemáme čas. To je powder snow. Tak nič, tak sa vystaviam. Hop, hop. Hop, hop. Presne jeden slab sa mi zvýšil a myslím, že takto to môžeme nechať, ako to je. Poďme sa na to pozrieť a áno, vyzerá to v pohode. Takže len taký menší prístrešok pre snehuliakov, aj keď sneží, no tak im to tu netreba, ale prečo nie? A my teraz potrebujeme tie tekvice a nožnice. Som si celú lopatu zničil. Tak. To som nechcel, ok. Tak teba pustíme von. Ty poď von. Poď von. Poď von, prečo nejdeš von? Moment, tak. Som nedomyslel, to nech vyjde von už. Ale ja som na to zavodol, že to je vlastne snow. Tak, vykraftíme všetko, čo môžeme. No vidíš. Sakra, zase som sa netrafil. Dobre. Poď, von. Von. Dobre, teba tu necháme. To vyriešime potom. Ja sa idem vyspať, pretože bude noc. Vážne by som tu teraz nechcel prišeri. Áno, zase ja viem, už je to otravné, mal som si tam dať posteľ, ja viem, všetko a tak. Proste to je jedno, už si sem dojdem, už sa vyspím, dobrú noc, už dobré ráno dokonca. Áno, dobré ráno. Prečo ešte prší? Nie, dobre. Konečne. A teraz ideme tých snehujakov dostať do tej klietky. No toho jedného, čo tam máme. Ja tú cestu potom vo skrine možno upravím nejako. Kde si? Jo, ty tu. Oni spadli do tej diery. Jak? Tam bola diera? Aha, hej. Dobre, ty pôjdeš von. Som tu podkopal pod ním. Nie, ale ja ťa potrebujem sem. Počkaj, ja mám vodítko. Tak kde? Vodítko. Áno, používam vodítko na snehuliaka. Neviem, nie som to jak genius. Počkaj, ide dať to vôbec? Jo, než powder snow, tak ho zachránim. Áno, vyšnem ho. Tak, vás dostanem von. Poďte von. Poďte von. Vy dvaja. Vykraftím si medzi tým snowbloky. Kde to je? Tu je. To, aby ste tam zase nespadli. Hej, ty poď von. Čo ťa mám s líšom dostať preč? No. Yes. A už tam nespadnete. Ja idem ešte pískať snow, aby ste tam nemali dieru. Musím naťažiť. Tak. Dobre, to by mohlo stačiť. Čak, ja vlastne mám plnú čestku. Wow, ja som múdry. Ich potrebujem dostať preč z tej diery.
Oni tam lezú do tej diery, oni chcú, že by som im to tam nechala, bo jo, ešte potrebujem, lebo tam mám ešte diery. Tak si tu vezmem pár tých snowov. Tak, raz, dva, 3, 4 by mali stačiť. Bohato. Tak, sem a sem. Tak, máme tu snehujakov. Wow, super, ešte ale nemáme hotovo. Ešte potrebujeme to, jak sa to volá proste. Uhlie potrebujem. Mám uhlie? Nemám uhlie. Mám uhlie? Nemám uhlie. Tak, tu sme niekde videli takú menšiu jaskinku. Kde bola tá jaskinka? Tu je. Tu bolo uhlie. Áno. Tak. Tak. Tak, ja si toto... Hej, so sekerou, vieš čo, budem ničiť kameň. Tak. Potrebujem uhlie aj tak. Hop, hop. Mám uhlie. OK, mohol som zobrať viac, ale to už je jedno, to už je problém budúceho rokyho. Ja viem, poďakujem im. Ale teraz ďakovanie nepotrebujem. Tak. Tak sa to robí, ne? Ne, počkaj, nemám torčku. Jopa, urobíme si jeden lantern. Tak a ideme za našimi kamarátmi, snehuliakmi. Počujete to? Budete tam mať svetlo. Wow. Jupi, tešíme sa. Všetci budú tam mať svetlo a bude hotovo, koniec videa. Jupi. To je asi najlepšie oznámenie tohto dňa. Koniec videa. Nie. Vieš čo? Ja tu v pohode spomínam ďalšieho, vieš čo? To je jedno, my ho dostaneme naspäť. Tak, máte tu osvetlenie. Tak. A ty, poď sem. Ideš. Viete čo? Ja ich tu nechám, vieš čo? Toho tam. Už kašľam na ňo, už ma nezaujíma. Ži si svoj voľný život. A ty. Poď sem. Poď sem. Oni by najradšej utekli, však tu máte taký pekný domov. OK, ľudia, to by bolo všetko z tohto vianočného dielu. Prajem vám veselé a pekné Vianoce. A my sa vidíme u ďalšieho dielu, kde konečne sa dostávame tam ten dom. A zatiaľ sa majte, aj snehuliaci hovoria, dajte odber. No tak majte sa, čau čau.